dneska som tu spoločne s Matým, tak pozdrav. Čaute. A hlasovali ste v jednom šorte, že či bude Manhunt alebo Survival a hlasovali ste pre Survival, tak máte ho tu mať. Akože nebude to 100 dní séria, ale proste bude to normálny Survival, tak môžeme začať. Ja som sa ubydlol asi tam, ale to bolo veľmi rýchle. Ale dobre, naťažme si najprv drevo, napomínam na to veľmi pomaly. Najskôr by som si asi naťažil nejaké veci a potom by som sa rozhodol, kde budeme bývať. Asi, hej. Tak ale asi ja sa nejdem robiť. Každý vlastný dom. Ale každý by som dal, že budeme vlastný dom, ja idem už pozrieť tam. Ja som si urobil iba meč. A vyzerá tam veľmi pekne. Ty radšej bývaš na lúke či v kopcoch? Ja, neviem, mne to je akože aj jedno, ale akože oni väčšinou akože keď si chcem spraviť nejaký pekný dizajn, tak v horách a keď, takže sa mi nechce tak na lúke, ale asi budem na lúke bývať. No, máš tu aj horu, keby chceš, lebo na lúke chcem ja bývať. A to je mega jedno, lebo to sa na to ani až tak jedno nie je, lebo tá lúka nie je až taká veľká. A docela je v pohode, reálne. To zarovnávanie, čo tu bude všetko toto zarovnať zasa, to bude riaden problém. No. Ale to hádam nejako prežijeme. No teda aj ja. Alebo aj ty, ak tu budeš teda bývať. Ešte sa idem trošku aj tu aj veľká kejtka, takže ja budem bývať asi takto túto proste, tu zarovnám tieto veci. Ok, ja tu som zabydlený, čo bolo veľmi rýchlo zabydleť, ale tak. Čo? A hlavne máme aj les to a blízko, to všetko je les, takže dreva máme neomedzenie. To je úplne skvelé, ale kde budeš bývať pilota, to je docela nie až taká veľká. Ako pre jedného by možno... Nastáva si súradnice a koľko je dní, nie? Vlastne to sa neráta ako cheat, to vlastne ma nastavíme, aby sme videli vlastne nejaké informácie o tejto hre. Takže nastavím tu... tak tu je dobrá kejvka, akože. Kde to nastavíš na údol? Aha, nie, túto. Toto a toto. To vidíme v ľavo hore vidíte súradnice a niekoľko hráme. Ja by som možno kámo išiel bývať niekde na lúku, ale blízko vesnice, aby sme potom mohli si zobrať vesničanov, kámo. Idem to troška pozrieť. Nechod sa úplne ďaleko odo mňa. Aha, ty si vedľa mňa. A tam je vesnica vzadu. A tam je lúka. Tak dobre, tak ideme tam nasťahovať. Tam je vesnica, áno. Aha, tam je vesnica aj lúka. Tak dobre. Reálne Mati povedal, že by býval pri vesnici na lúke a reálne hneď tam to je, ale ja by som tak možno býval. Takže, a naša tam je tá lúka mega veľká, takže tam môžeme, a keď tak tu aj horiť, lebo ty rád bývaš v horách, takže... A nechceš ty bývať v horách a ja by som býval na lúke? My to vždycky tak robíme, či? A tak, to je jedno, kámo, akože. A tá dedina je dobrá, veľká, kámo, to sa mi ľúbi. Pozor, kámo, je tu akože dobrá trhlina. Oni sú všade inak diery v tejto hre. No v tejto, myslím, no. Hej, v tomto riválnom svete, všade on. Aha! Tuto, ale on to vyzerá ďalej ako dobrá lúka, on to je docela riadne hornaté tu. Takže tu neviem, či sa dalo úplne dobre bývať. A reálne my môžeme bývať, aj tam, kde sme boli, že to nie je zasa až tak brutálne ďaleko. No hej, len potom, kebyže chceš si presunúť vesničanov, tak cez tú loďku to nebude nejaký dohodiac. To už bude najmenší problém, to už takedy by som to aj na streame spravil, len ak by si chceli ešte ľudia stream, tak myslím, že to musíte 50 odoberateľov najprv, takže dúfam, že ich dáte, ak chcete nejaký stream a to je získa 30 odoberateľov do konca týchto prázdnin, tak myslím pomôžte plus. Zober si hlavne nejakú posteľ. Musím vždy prespať. Iron Golema, hlavne nezabíjaj Iron Golema, lebo on ich tu stráži, a keď zabijem Iron Golema, tak to zombíkové v noci zožerú týchto tu, villagerov.
To viem. To nie. To vôbec nie je dobré. Ja Čo to nemám je ani ten krumpa. No to si zoberiem. Ja mám že 0 dreva, ani kamenné veto som nespálil. Ja som hneď utekal to zabydle. Dobre, tak spraviť ako nejaký krumpák. A neviem, kam budem asi na lúke, lebo tu nie sú nejaké extra kopce. OK, tak ja sa zabydlem tam, kde sme najprv boli. Tak, ale no, že sa môžeme aj tam zabydle, tak idem asi tam. Tak idem kam s tebou, aby sme nemuseli chodiť cez toľko sveta ku sebe. Ale to nebude ďaleko, akože ja sa chcem zabydleť, poďme to teraz, ne? Ja sa chcem zabydleť tuto. Ale neviem, či to akože iba dá, alebo to je naozaj plošina. Alebo ak nie, ak to nebude tá plošina, tak ja normálne pôjdem na tú lúku, kde sme boli. Kamo, ale je tu veľa vesničanov, to je dobré. Počkaj. No, akože tu som vzal, že lúka, ale voláka lúka tu nie iba nejaká strašne veľa vody. A tak dobre, ja sa teda idem ubydleť tam. Však máme tie súradnice, takže sa nestratíme. Akože nie súradnice, ale tam sme tú GPS-ku inak pridali novú. Tak ja idem asi na druhú stranu, idem na tú lúku tam. OK, ja asi budem tu možno. A neviem, kámo. Možno pôjdem k tebe, ale trošku ďalej od teba, aby to nevyzeralo toto. Tak. No ja sa nezabydli asi tu. OK, už som sa dostala semka a už sa to docela aj stmáva dostať zombici tu, takže mám poslať chod spať, Maty. OK. Už spíš? Aha, dobre. Už som. Ja ešte získavam nejaké suroviny, ale idem sa už zabývať. OK, trošku mi spadlo nahrávanie, ale nevadí, takže nič to nezmenil, iba Maty prišiel a hodil mi uhlie, takže dík. A ja chcem tešiť prvý kameň, už hráme jeden deň a nemám ani kameň. A, hneď uhlie. Prvý kameň bude byť. Stačí mi dobrý. Je to docela, no ešte mi stačilo asi toľko to iba a robím si kamennú sekerku a idem si naťažiť strašne veľa dreva, lebo mám brutálny nedostatok. Asi z Deep Slate, ako na tom našom minulom survivali, ktorý sme si nenatáčali, ale máme taký ešte jeden. Možno z takého, ale proste toto drevo, ono pracované takto plus Deep Slate. Ale to asi teraz už nie, už začala sa nové. Hrať nie, lebo to tiež mám v jednom svojom survivalu. Ja som začal nové vyskúšať už. Asi budem stavať možno podzemný dom, že ako postavím si nejaký malý dom, čiže to bude vyzerať iba proste pidi dom a podzemí bude veľa takých chodbí a toto všetko. Ale nepostavím si úplne najmenší dom ako napríklad vo Village, ale nebude to až nejaký taký brutálne veľký. 19. Mnoho ľudí lepšie, no už mám aj stack. Tak si idem urobiť. Jeden z projektov tohto sveta, lebo podzemný tunel nie je až taký ľahký spraviť. To už bude rovno projekt, sa dá povedať. Taký. No hej, kámo, ale ak preskakujeme, akože máme iba jeden deň a už tu chceme veľko stavby stavať. Ja si to tu poupravujem, kámo. Ja ešte nekopiem to len tak, lebo tu bude môj jak sa to povie, môj mining, takže kopal dole. Ja asi budem stavať. A neviem kam, asi z oklopu.
No, veľmi dobre. Dobre, ja si musím ísť hore urobiť kamenné nástroje, lebo toto je hrozné si Dankovom páčom a urobím si ešte jednu časť k tomu. Kde odložím celý bordel. To a robím si kamenný krumpáč. OK. To je hrozné. Preto budeme troška zhodnúť. Aby to vyzeralo normálne, tak to ešte zastavám. A nech si vidieť, koľko mám HP. Koľko? Pol srdiečka, nie? 1,5 srdiečka. A by som si ich vykrátil. Všetko to celé drevo už použijem rovno na tyčky. Aj som si urobil rebrík, no to bude dosť rebríku. 45, OK. A mal by som si ísť ešte nejaké jednotko zabíjať, ak mám. A ak sa vám séria bude páčiť, nerobíte like a odber, lebo nás to veľmi s Martin podporí, že? A ja počkaj, ale nie, že umrem. Počkaj. Dobre. Takže to ešte sa menej na každý krát. Počkaj. OK. Toto kameňa by mohlo stačiť na 5, takže to idem spraviť. OK, tam si opět zjedlo. Tak ty si zatiaľ kde máte? Počkaj, ty si tým sme, ty v tých horách? Alebo ja neviem ani kde. Nie, ja som na lúke vedľa teba, kámo. Počkaj, sa niekto vôbec sa zabydlo, tak počkaj, ukážeme. Ukážeme, aby ľudia videli. Aha, my sme úplne vedľa seba, ale toto je nie úplne vedľa seba, ono to je docela celkom v pohode. Nejakých 50 blokov asi. No, ja vám hneď to dám. Potom nejaké diasy off-screen budem strašne veľa toto kopať, lebo to bude veľa čo robiť. Tak. Tam ešte urobila jedlo, až toto sa dá vypekať. No, takže toto bude strašne veľa práce, lebo ja celé toto chcem, ale akože, neviem, či to Matimu nebude vadiť, ale toto je ešte akože moje územie, a možno sa tam, takže toto by ešte mu nemuselo vadiť. To nevadí. Ale to potrebujem skopať strašne veľa toho, lebo no akože, ja teraz neviem, či to úplne idem robiť, preto lebo to budem asi skôr, to je taká práca, ktorú budem robiť v off-screene, lebo akože toto neviem, či vás bavilo sa pozerať, že 2 hodiny na to, jak takto kopem hlinu, asi niečo. Asi nie. No, keď už ide byť noc, tak choďme spať. OK, počkaj. Rýchlo teraz neumre. Ešte nejde. A buď pri posteli, lebo už pohode o chvíľu. No, že slnko zapadlo, tak už by to mohlo ísť. Ale poďme, to by to mohlo ísť. Niko? No? Chvíľku počkaj, hej, lebo mi volá Starky. Aha, choď do tela spať. Takže Mati teraz chvíľku nebude hrať, lebo si potrebuje dačo vyriešiť, ale
To je v pohode, nebude mu to dlho trvať, si myslím, tak na chvíľku by už mohol byť zase naspäť a hrať. Ok, teraz idem zase skočiť. Ja som proste vravel, že ja hardcore hrať nemôžem, lebo proste takto to všade vyzeralo, tak proste dakedy možno na budúce uvidíte hardcore, dakedy v budúcnosti, ale preto to ja som nechcel hrať hardcore, lebo aj Maty vravel, či by sme si nechceli zahrať, ale ja som vravel, že to by nebol dobrý nápad, že to by sa ukončilo hneď v prvých 5 minútach hry. OK, takže Stopnem sa zase dole. Počkajte chvíľu. Už mám full armor skoro. Kožený. Nie, mám kožené kalhoty, nohavice a tričko a teda zlatú helmu, kámo. Ten kopr je najhnutnejší. Ty ťažíš kopr? Mi bol stav v pesi, tak som ho musel. Vidíš, že tu bude taký kejf a budem sa musieť zastávávať. No to som strašne brková na tú minus 48. To je slušne hlboko minus 58, veď to. No dobre, už som v dobrej ceste celkom. Či na dobrej ceste, ako sa povie. No pri tej veľkej, kámo. Yes, železo, let's go. Nice. Iba jedno, no tak. Ani tam je viac, nice. Idem tam. No ty? Hej. No sorry. Veď mi tam dačo strašne tak pípti, ako keby, alebo čo také. Ja tak počkaj. Matiu. Už to nepočujem, dobre. Nevadí, až tak. Ja nestačí urobiť iba trošičku toto. A nebude to až tak vadiť. No, u teba to už vyzerá tak. Matia. Aha, počkej, za to, čo tu napísal. Počkaj, nejako to spravím, OK. Ja som to asi stavať svoj dom. Teda vlastne celú vlastne časť, čo hráme, lebo to mi bolo logicky zabývať, ale dobre. Teraz som šiel urobiť nejakú ohradu pre zvieratá, na to by som potreboval drevo a to si musím ísť naťažiť. A tu nejaká kejvka vedľa, čiže to tiež nedostrám. A poďme sa tam pozrieť. Tá červená kvetina, ktorú mám v inventári, ja si asi vezmem domov, mne sa to celá páči, to som takúto kvetinu ešte nevidel. Určite som ju už videla, ale si ju vezmem domov. No to vyťažím, no dobre, 29 dreva by mohlo stačiť. No nejaký z toho asi musím, aj keď som z toho chcel už postavať dom, ale asi ešte by som sa mohol urobiť normálne drevo. Opracované. To si vezmem. Tu kvetinu semka vedľa mojej posteli zasadím. A viete čo, mne sa moc nepáči takú, ako mám proste, tak si asi ofarbím. Neviem, ako sa ofarbuje posteľ, aha takto.
ťažnú železo, tak mám 16, tak tu máš 8, kámo. Nie. Fakt? Hej. Nie. Čakaj, idem k tebe ešte pozrieť, ako to u teba vyzerá. Celkom pekne saplingy tu máš, tak ich zasadím. Takto, ohrádka, no v pohode. Ako ja by som ku nám urobil nejakú cestu. Vieš ako myslím. No hej, kámo. Viem, ale ja by som možno aj ten tunel spravil taký, vieš. No, ja by som možno spravil tunel do vesnici, ale akože, Uha, kámo, ale tak to bude riadne veľa stavania. no akože podľa mňa to bude blbosť, lebo tunel sa bude strašne ťažko robiť to potom, lebo ja som skôr robil normálne nejaký most do vesnice, nejaký fakt akože pekný, prepracovaný, a k tebe by som robil nejakú menšiu diaľnicu. Vlastne bývame vedľa seba, takže my potrebujeme nejakú cestu, ale reálne fakt by som mohol iba takto naviesť k tebe nejakú cestu, takto. Je to trošku lepšie. Ale nie to bezbytočne, my fakt sme vedľa seba úplne. To netreba, kámo. To je pravda. Ukáž, no idem si urobiť takto, tyčky. A som ironov, čo som mi dal, tak si odložím do česky. A z týchto tyčiek, počkaj, tu si odložím semka a z týchto tyčiek si spravím rebríky a idem, ježiš, nie, umrem! Ja som to kláčal presne pred tým, pred dopadom, tak to bolo riadne. Aha, už je tu prvý No, asi mám železo práve, lebo ťažíme železo som našiel, tak to je dobré. Ale poď spať, Niko. Počkaj, je to železo? To nie je málo železa, to je mega veľa železa. Čo mám 6 železa, nie je také zlé. Diamantové veci a budeme ich mať na Protection 4, aj keď to bude dlho trvať, ale radšej by som to urobil tak, aby sme potom nelutovali tie veci, keď prídeme od diamanty. Akože, keď my budeme mať Protection 4, tak aspoň je menšia šanca, že by sme umreli, tak. A tu je králička. Idem rýchlo. A zombík už ide. Ja tu mám strašne, ja to vôbec nemám osvetlené, takže je to strašne veľa mobov. Super. No, OK. Mám si tady vypekať to. A poď ku mne, Maty, lebo už by som to asi ukončil. Zatiaľ sme sa dostali sem. Hráme to iba 3 dní, ale reálne, ono sa to možno zdá, že 3 dní je strašne málo, ale 3 dní je reálne 30 minút reálneho času. A ja by som to nehral ani úplne na dne, ja som to hral proste podľa, ako sa nám bude chceť. Alebo ešte by som to dneska ukončil, takže ak sa vám to video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa, tak zatiaľ čaute. Prosím daj odber, lebo chcem dosiahnuť do konca prázdnin 30 odberateľov. Ďakujem.
Prosím, daj odber, lebo chcem dosiahnuť 30 odoberateľov do konca prázdnin. Ďakujem.